Ste na kanále Ninke Micinka a toto je moje ďalšie video. Tentokrát bude z Toka Boka. Budem hrať taký príbeh a bude sa volať, že bola tá rodinka part 1. Takže najprv predstavím postavy. Toto je mama Taylor, otec Lukáš, toto je decko, miminko, toto je staršia sestra Amy a mladšia sestra Lily. Tak my môžeme teda začať. A to už je ráno, idem sa prezlieť a zobudím deti. Čo si tam? Toto. Však si švihni. Ok. Idem ich zobudiť. Ty posráž mimino. Deti, vstávajte. Čo, už je ráno? Áno, zase do školy. Dnes nie je škola. Jupi. Ideme sa teda prezliecť. Dobre, tak ja idem teda za tatkom, čo robím. Čo si dám? Dám si toto. Ja si dám toto. Čo dnes budeme robiť? Nebudeme, ale ty sa so mnou nebudeš hrať. Ale prečo? Lebo. Kde je Slúžka? Slúžka? Áno? Choď nám spraviť raňajky. Áno, a ja chcem palacinky. Aj ja. Dobre, idem. No, dnes nemáme náhodou to fotenie? Nie, to bude až zajtra. Aha, dobre. Idem na raňajky, zobudím mimino. Neriev. Napísa radšej. Poď teda ideme. Deti, poďte na raňajky. Dobre, ideme. Hej, raňajky ešte nie sú spravené. Haló, Slúžka. Áno, prečo sa ešte nespravené raňajky? Áno, to by aj nezaujímalo. To hej. Prepáčte, hneď ideme spraviť. Dobre, a špilni si. A sem. Idem spraviť raňajky. Čo im dám? Pozriem sa. Ja chcem palacinky a ja. No, môžete dať, čo chcete. Takže najprv dáme. Čo spravím? Sluší. Alebo nie, niečo im spravím. Im na sandviče, idem im to odniesť. A nech sa páči. Ešte ima. Dať by. A mimino. Čo mu dám? Pozriem sa tu ledničky. Či niečo nemáme. Dám mu iba mlieko. A tebe na mliečko. Dovidenia, dobrú chuť. Keď namyšlená. Hej, určite.
váza mi to zavádza, daj mi preč. Ani že na pitie nám nedala. Jakože to nám nemôže ani nič dať. Asi nie. Si až tak sprostá. Asi hej. Mami, môže ísť dnes ku mne kamarátka. A aká zás? Však Eliška. Dobre. Zavolaj jej mame. Ja ako však nemám mobil. Dobre, zavolám jej, však počkaj chvíľu. Idem sa osprchovať. Ja idem von. Idem si zoberať veci na plávanie. Nech sa so mňou hrať. Poďme teda. Nie, už som ťa vedela, že sa s tebou nechcem hrať. Ale nie. Prosím. Nie. Hovorím nie. Ty si hnusná. Čo? Čo si to povedala? Nič. Len aby. Ja teda preč. Idem za mamkou a tatkom. Čo? Kde sú? Mami? Tati? Nevadí, idem zahrať nejak. To je strašné. Už sme tu. Kde ste tak dlho boli? Poďme povedať trošku jedno meškanie, ja sa idem prezliecť. Aké plavky si dám? Nie. Čo je tu? Tak, toto dám do skrine. Poďme sa teda okúpať. Ja sa idem osprchovať. To si dám sem. Vyspal si. Ináč, kam išiel ten tatko, jak som zabudla. Idem ja na zemčom. Skelly. Ešte som počula, idem sa pozrieť dole. Ako keby kričal tatko. Tatko? Tatko, si tu? Áno. Tatko! Ach, tatko! Rýchlo idem zavolať mamu. Mami! Tak vidíte všetko, dávajte lajky, napíšte do komentárov, či chcete pár 2, tak zatiaľ ahoj!